malo, tak by štangastom nič nechýbalo. Ďakujem vám všetkým za smelú účasť, že káza našou drevenou batou sa odbije pri výčape s tepliackou požiarnej hlavou. Ďakujem, že ste to s nami vydržali a o rok si prajem, aby sme sa zasa zabavili. Veľký dík teplácky požiarníkov, plačkám, sportovým kolite, húbe Kríči Mursko, Smrtke, ministrantom, Pašiankovým maskám a mne. Všetko má začiatok, všetko má aj koniec. Tomuto pochovávaniu patrí odzvonenie zvonie. Ešte tu mám nejaké perličky pre vás. To sú také... A to sú vtipy. Tak vám tu pustím tak. Dva najviac. Prídu dvaja opotky do bordelu a bordel dáma má iba len jednu ľahkú devu. Rozmýšľa. Tomu menej opitému dám ľahkú devu a tomu druhú nafúkovaciu anču. Keď sa potom stýdu, tak ten, čo mal tú nafúkovaciu anču, hovorí: počúvaj, ja som jebal zo strigom, lebo keď som ju kusol do ryti, tak mu neletela von oknom. Ešte tu mám jeden, počkajte si ho nájdu. Nie, tak tento mám dám. Že ako sa volajú dievčatá, ktoré často stretávajú chalanov. Či striedajú chalanov? No, lebo stretávajú, sú to netušky. Lietajú z údu na úd. Ešte tu mám. Ešte. Á, je tu. Príde chlap do bordelu a do izby ho pozve stará škaredá ženská a vraví: neboj sa, toto je najstaršie remeslo na svete. Veď hej, ale prečo musím spať so zakladajúcou členkou? Dobre, ďakujem vám všetkým. Dúfam, že ste sa chvíľku pobavili. Na starosti ste zabudli. Pripomínam, od stredy ideme. Od stredy 40 dní pôstu, áno? Začína Popolcová, škaredá streda. Ďakujem.